Zvieratá sú úžasné, no niektoré fakty o nich ti úplne vyrazia dých. Vedeli ste, že delfíny si navzájom dávajú mená? Každý delfín má jedinečný pískavý zvuk, podľa ktorého ho ostatní v skupine spoznajú. Je to ako ich vlastný podpis. Slony sú neuveriteľne emocionálne. Vedia sa smiať, hrať sa a dokonca trúchlia, keď niekto z ich stáda zomrie. Prejavujú si tak hlbokú úctu a smútok. A čo tak chobotnica? Toto fascinujúce stvorenie má až 3 srdcia. 2 pumpujú krv do žiabier a to tretie ju rozvádza po zvyšku tela. Romantika vo svete zvierat? Tučniaky si prejavujú lásku tak, že svojmu partnerovi darujú ten najkrajší kamienok, aký nájdu. Je to vlastne ich verzia zásnubného prstenia. A nakoniec vaša mačka. Jej nos má úplne jedinečný vzor, podobne ako otlačok prsta u človeka. Žiadne 2 mačky nemajú rovnaký nos. Ktorá zaujímavosť vás prekvapila najviac? Dajte mi vedieť do komentára. Nezabudnite dať like a odber pre viac takýchto videí. Ďakujem za pozornosť